Večne rebelujúca. Vráťte tie časopisy! No zároveň citlivá. Som len šťastná. Svoje miesto v živote. Chcela by som ísť na matematickú olympiádu. Matematika nie je tvoja silná stránka. Tak to zatiaľ nevieme. Hľadá... Obe ste také silné osobnosti. Veľmi svojsky. Ja len chcem, aby si bola tou najlepšou verziou seba, akou môžeš byť. Čo ak je toto najlepšia verzia? Lady Bird. V stredu o 23. na Jojke.